Prešovská univerzita v Prešove ponúka svojim uchádzačom veľké množstvo odborov. Okrem odborov, ktoré sú známe klasickou formou vyučovania, sú to aj také, ktoré sú známe svojou kreatívnou formou. Jedným z kreatívnych odborov je aj odbor masmediálnej štúdia, v ktorom sa môžu poslucháči prezentovať mnohými zaujímavými spôsobmi. Študenti záverečného ročníka majú možnosť uzavrieť predmety formou, ktorá nie je tak celkom bežná. V rámci predmetu Public Relations dostali za úlohu spracovať projekt, ktorý by spropagoval či už školu alebo samotný odbor. Ako sa s touto úlohou vysporiadali, sme sa opýtali Petra Falataša, jedného zo študentov, ktorý nám priblížil jeho projekt. V rámci predmetu PR sme sa spolu s mojimi kolegami rozhodli priblížiť náš študijný odbor masmediálnej štúdia žiakom na stredných školách vybraných nami. Boli to rôzne stredné školy vo východoslovenskom regióne. Žiakom sme chceli ukázať hlavne možnosti kreativity a možnosti vyzdvihnutia jednotlivca v našom študijnom odbore. Chceli sme tiež, aby sa dozvedeli viac informácií o predmetoch, ktoré sa vyučujú na našom odbore a hlavne o tom, aby zistili, že nemusia robiť všetko jednoduchým spôsobom, ale môžu využiť svoju fantáziu a svoju invenčnosť, aby dokázali svoju úroveň vzdelania. Rovnako tiež sme chceli ponúknuť istý náhľad na náš študijný odbor z pohľadu študenta, nielen z pohľadu toho, čo si môžu na internete nájsť v našom odbore. Na stredných školách poslucháči masmediálnych štúdií prezentovali nielen históriu a prácu odboru, ale aj to, ako prebieha výuka, predstavili žiakom jednotlivé predmety, ktoré priblížili svojimi prácami, ktoré pripravili počas 5 rokov. Filmy, relácie, nahrávky, to je len zlomok z toho, na čo sa odhodlali. Štúdium sa teda dá realizovať aj inou formou ako sedením nad knihami. Masmediálne štúdia na Prešovskej univerzite v Prešove teda nevychovávajú len budúcich novinárov či redaktorov televíznych novín alebo iných televíznych formátov. Uživia sa určite aj ako nádejní PR či reklamní pracovníci, ktorých kreativita bude určite v zamestnaní vítaná. Pre PR projekt Patrik Palko.